Dobrý deň, som veľmi rada, že môžem vyhlásiť augustovú organizáciu mesiaca Slovak Global Network, ktorou je Slovenský scouting a teda jedna z najväčších výchovných organizácií pre deti a mládež na Slovensku. No a ja tu pri sebe vítam Máriu Budzákovú, riaditeľku Slovenského scoutingu. Majka, ďakujem, že si prijala pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Maji, vedela by si nám trošičku predstaviť Slovenský scouting, aby sme sa o ňom dozvedeli naozaj čo najviac, či už kedy vznikol, ako organizácia, koľko máte členov, aké je vaše poslanie? Slovenský scouting vznikol pôvodne pred vyše 100 rokmi, v roku 1913. Pekne. Ale tie aktivity Slovenského scoutingu boli párkrát zakázané, pretože tu boli rôzne režimy na Slovensku fungovali a neboli stotožnené s princípmi, ktoré scouting hlása. Takže teraz nepretržite fungujeme už okolo 30 rokov na Slovensku a sme teda občianským združením a výchovnou mládežníckou organizáciou a takým našim hlavným poslaním je, aby sme pomohli mladým ľuďom v ich rozvoji, sebarozvoji, či už fyzickom, intelektuálnom, sociálnom alebo duchovnom. A zároveň chceme, aby vychovať tých mladých k takému zodpovednému životu, aby boli zodpovední občania a aktívni občania, či už vo svojom súkromnom živote, ale aj občania Slovenskej republiky, alebo aby boli takí schopní ľudia tam, kde sú. A máš aj pre nás aj nejaké číselko, že koľko detí máte zapojených a podobne? Momentálne je v Slovenskom scoutingu prihlásených alebo registrovaných 7000, okolo 7500 členov, čiže toľko, ale vlastne, že v Slovenskom scoutingu prešlo fakt veľmi veľa mladých ľudí, že je to fakt okolo 20 000 ľudí za posledné obdobie. A ako sa dá prihlásiť dieťa do scoutingu a čo celkovo ten scouting dieťaťu ponúka? Slovenský scouting funguje vo všetkých, skoro všetkých okresoch na Slovensku, čiže funguje to na stretávaní sa v lokálnych jednotkách, čiže mladý človek alebo dieťa, alebo kľudne aj dospelý človek, ktorého zaujíma scouting. Najjednoduchšie je vyhľadať si lokálnu jednotku vo svojom okolí, kde pôsobí, kde býva. A ak nikoho zo svojho okolia tam nepozná, že nepozná vôbec scoutov, tak asi najjednoduchší spôsob je napísať nám na ústredie do Bratislavy, na ústredie zavinerscouting.sk a popýtať sa, že kde by sa mohol prihlásiť na scouting a tam vlastne už dostane kontakt na dobrovoľníkov, ktorí pôsobia na lokálnej úrovni. Čiže scouting má fakt pokrytie skoro na celom Slovensku a vlastne stačí sa len popýtať a vedie sa prihlásiť na scouting. A už fungovať. A funguje sa vlastne hlavne, funguje sa počas celého roka a na takom stretávaní pravidelnom každý týždeň sa stretnú tak na hodinku, hodinku a pol a snažia sa rozvíjať svoje schopnosti, zručnosti, potom bývajú rôzne víkendové akcie a vyvrcholením je vlastne skautský tábor v lete, kde všetky zručnosti, ktoré sa učí počas celého roka, mladý človek, tak v praxi ich potom rieši buď cez víkendovky, ale hlavne na skautskom tábore. Takže máte leto perné, ak správne rozumiem, že teraz sú tie tábory tak asi najintenzívnejšie a scouting je teda taká jedinečná forma vzdelávania výchovy, by som povedala, ale spolupracujete aj s inými vzdelávacími organizáciami alebo možno aj školami a celkovo ďalšími subjektmi, ktoré sú zahrnuté vo vzdelávaní. Áno, spolupracujú určite aj tie naše malé lokálne jednotky, ale možno taká najväčšia spolupráca, ktorú máme a z ktorej sa veľmi tešíme, je s organizáciou DOFE, Cena Vojvodu z Edinburgu. S nimi máme takú celkom fajn spoluprácu rozbehnutú, kde vlastne stredoškoláci, skauti, stredoškoláci si v rámci skautského programu vedia plniť zároveň aj DOFE, takže toto je asi taká najväčšia aktivita, že tie naše princípy, ktoré máme a ktoré majú oni boli veľmi prelínali a teda našou spoluprácou vzniklo to, že vlastne, že skauti si plnia skautský program, ale zároveň si vedia plniť DOFE, lebo vlastne je to postavené na podobných princípoch. Čiže toto. Spolupracujeme aj s Teach for Slovakia napríklad. Skauti tiež sa môžu zapájať do toho programu a majú tam nejaké výhody. Máme spoluprácu aj s Nexteriou a s rôznymi ostatnými organizáciami. A veľa lokálnych jednotiek spolupracuje aj so školami. Mm-hmm. Školy poskytujú priestor a oni tvoria nejaký program na školách neformálny
alebo takýmto spôsobom. Jasné. Tak Nexteriu Teach for Slovakia aj do FE poznáme, ale, ale áno, je to skvelé, ak naozaj, že aj tie neziskovky sa vedia nejako kvázi zlúčiť alebo spolupracovať a idú k nejakému spoločnému cieľu, čiže to je tiež také jedinečné. A dobre, a teda okrem vzdelávania a výchovy, ja viem, že vy ste boli veľmi aktívni aj na ukrajinsko-slovenských hraniciach v rámci danej krízy, ktorá ešte stále tu je. Ale vedela by si mi možno trošičku približiť, ako sa vám vôbec podarilo tak pekne zmobilizovať, lebo naozaj viem, že ste boli jednou z prvých organizácií, ktorá na hraniciach pomáhala, a či sú aj teraz nejaké aktivity spojené s danou situáciou? No, my už počas covidovej krízy sme vytvorili takú iniciatívu skautskej služby, a kde sa vlastne dospelí skauti od 18+, mohli mobilizovať a zapojiť a nejako dobrovoľnícky pomáhať. Čiže skautská služba je vlastne iniciatíva, ktorá vznikla už v roku 2019-2020. A vlastne teraz, keď začala táto ukrajinská kríza, tak celý tím skautskej služby sa znova dal dokopy a hneď sme vlastne vyštartovali, začali riešiť aktivity spojené s touto krízou a veľmi veľa dobrovoľníkov sa nám, a my sme vlastne spustili sme nahlasovanie dobrovoľníkov, že ak chcete pomôcť skauti aj neskauti, tak spustili sme prehlasovanie a začala sa nám veľmi rýchlo a rapidne plniť databáza ľudí, ktorí chceli pomôcť a boli ochotní. A hneď na to vlastne prišla aj, prišiel aj dopyt z hranice, kde nás Braňo Tichý zavolal alebo pýtal, že či je tu nejaká organizácia, ktorá má dobrovoľníkov, ktorí by mohli prísť pomôcť, lebo potrebujú. A vlastne preto my sme vlastne hneď reagovali a poslali skautov, že vlastne my sme dali informáciu, že môžeme ísť, a na druhý deň tam už vlastne skauti boli. Čiže takto to celé začalo a vlastne potom sme sa už tam vyprofilovali tak, že vlastne sme mali na starosti aj všetkých dobrovoľníkov, ktorí prichádzali na hranicu a neboli cez žiadnu organizáciu. Lebo tým, že vlastne skauti sa tak prirodzene učia byť takí lídri a vodcovia, lebo vlastne majú už na starosti menšie deti a vlastne k tomu sú celý čas vychovávaní, tak už potom na tej hranici to pre nich bolo také jednoduchšie, že oni už vedeli zorganizovať si nejakú skupinku ľudí, ktorí neboli zorganizovaní, a dávať im rôzne úlohy, lebo oni už videli, že aké sú potreby, čo treba spraviť, aby to tam všetko fungovalo. Čiže skauti už tak prirodzene vedeli, že čo asi potrebujeme spraviť, a teda my sme si vedeli potom brať už aj ľudí, ktorí fakt neboli cez žiadnu organizáciu, prišli len na hranicu a chceli pomôcť, tak vlastne skauti už im vedeli dávať nejaké úlohy a nejako ich zatriedovať. Jasné. Do toho. Čiže to bolo také veľmi intenzívne obdobie na začiatku, prvý mesiac, a potom vlastne nás už volali aj štát do spoluprác a pomáhame momentálne na Botovej v krízovom centre v Bratislave, a vyše 2 mesiacov sme boli aj v Michalovciach vo VKCčku. Takže toto boli také naše hlavné aktivity a zároveň sme išli ďalej a ďalej sme chceli nejako pomáhať. A vlastne takou druhou časťou skautskej služby bola taká inklúzia a integrácia ľudí, ktorí tu prišli, a hlavne mladých, lebo vlastne na nich sme zameraní do slovenského skautingu a cez ten slovenský skauting možno do spoločnosti mladých detí, ktorých vedia proste začleniť tu do spoločnosti. Čiže máme vlastne rozbehnutý projekt aj integrácie, a teda podporovali sme naše lokálne jednotky, ktoré mali svoje skautské tábory, aby zobrali deti aj ukrajinské na skautský tábor. A zároveň celý august robíme skautské tábory pre ukrajinské deti. Čiže tam je vyše 250 detí, ktoré vlastne budú na skautských táboroch. Čiže takto sa snažíme. Nie, to je skvelé. A ja som sa práve pýtala na tú mobilizáciu aj preto, že my sme ako jednu z organizácií mesiaca mali aj Kto pomôže Ukrajine s Ľudskou Šickovou. Čiže tam sme sa tiež o tom rozprávali. Viem, že ten začiatok bol samozrejme asi najnáročnejší, a práve zmobilizovať sa je veľmi ťažké, a vy, keďže ste už nejakých tých dobrovoľníkov mali, aj tú možno databázu alebo celkovo s kým spolupracujete, tak si myslím, že to bolo skvelé aj na ten začiatok, aj teraz, že sa venujete práve tej kategórii detí a mládež a snažíte sa ich nejako integrovať, čiže klobúk dole určite.
A ja potom ešte viem, že vy máte aj rôzne medzinárodné spolupráce, že ste v kontakte so scoutmi z rôznych európskych krajín. Toto vám ako prebieha a celkovo ako to funguje? No vlastne scouting je celosvetové hnutie, celosvetová organizácia, čiže my vlastne slovenský scouting patrí pod svetovú organizáciu, scoutskú svetovú organizáciu, čiže vďaka tomu, že my patríme do tejto scoutskej svetovej organizácie, tak sú v tom vlastne rôzne obrovské projekty, buď na svetovej úrovni, alebo na európskej úrovni. Čiže napríklad aj momentálne prebieha v Prahe, v Česku stredoeurópske jambory. To je vlastne taký tábor, skautský tábor, ale na takej veľkej medzinárodnej úrovni. Čiže skauti z strednej Európy, z všetkých piatich krajín majú vlastne teraz taký skautský tábor dvojtýždňový v Prahe napríklad. Čiže to sú takéto aktivity, čiže tie jamborees, to sú aj na svetovej úrovni a sú aj na takéto európskej úrovni. A potom máme vlastne spoluprácu aj so svetovou organizáciou, rôzne veľké projekty, že vlastne posúvame slovenský scouting aj cez projekty ako napríklad, že Safe from Harm a vlastne také veľké globálne témy môžeme riešiť cez to, že sme zapojení vo svetovej organizácii. A funguje to aj vlastne na takom princípe, že my máme takých koordinátorov alebo vedúcich kontingentov, ktorí majú na starosti tieto také zahraničné všetky aktivity. Čiže máme aj takú zahraničný kruh, ktorý rieši všetky takéto zahraničné výmeny, alebo keď chcú prísť skauti táboriť zo zahraničia na Slovensko, tak tiež môžu vlastne cez nás. To je super. A najbližšie, teda plány na najbližšie obdobie sú aké v slovenskom skautingu? No, plány na najbližšie obdobie sú... My máme vlastne teraz také stabilizačné obdobie, že chceme vlastne všetky procesy v slovenskom skautingu upratať, nastaviť a mať všetko v súlade so všetkým, všetky dokumenty pripravené, všetky krízové manuály pripravené a tak. A od roku 2023 by sme chceli vlastne rozširovať základňu slovenského skautingu, že by sme chceli mať viac členov a pozývať tak intenzívnejšie naborovať ľudí do slovenského skautingu, aby si slovenským skautingom mohol prejsť každý a aby každý dieťa si mohol zažiť slovenský skauting. Mm-hmm. Super. A máš pre nás ešte nejaký odkaz na záver? Túto otázku máme vždycky, že naozaj, ak máš nejaký odkaz, ktorý by si chcela povedať ľuďom, ktorí si rozhovor pozrú, tak teraz je ten čas. Tak asi iba toľko, že ak má niekto túžbu dobrovoľničiť, alebo že ak niekto chce robiť so svojím životom niečo viac a že chcel by niečo zo seba dať, možno nie za nejakú finančnú odmenu, tak určite to veľmi odporúčam. A vôbec to nemusí byť, že sa zapojiť do aktivity slovenského skautingu, ale celkovo dobrovoľníctvo veľmi vie posunúť človeka a vie mu otvoriť oči. Čiže asi tak chcel by som pozvať všetkých ľudí, ktorí ešte si nezažili dobrovoľníctvo, aby si to vyskúšali. Lebo fakt to vie zmeniť pohľad na svet a aj možno také životné hodnoty. Super, Majka, ďakujem ešte raz a nech sa vám na tých letných táboroch darí. Ďakujem veľmi pekne. Je veľa srandy. Tak ďakujem. Ahoj. Ahoj.